Tvrdé a vyrovnané súby je plné emocí od začiatku do konca, ale aj vzájomný rešpekt. Tak to vyzeralo v športovej hale v Holíči, kde sa cez víkend 20. a 21. mája uskutočnili majstrovstvá Slovenskej republiky v boxe žiakov a mladšieho dorastu. Podujatie otvoril primátor Zdenko Čambal, ktorý zaželal účastníkom veľa úspechov, aby sa zápasy obišli bez zranení. Na dvoch rinkoch si to v súbojoch o národných šampiónov v jednotlivých kategóriách rozdalo 160 boxerov z viac než 40 slovenských klubov. Na turnaj nechýbal ani prezident Slovenskej boxerskej federácie Tomi Kit Kováč, ktorý do Holíča priviedol svojich zverencov z boxerského klubu Galanta. Pozornosť pútali aj domáci reprezentanti z box klubu Holíč. Organizácia padla na nás, tak sme si to museli sami zorganizovať. Dúfam, že ostatným klubom sa to páčilo a za táto bez problémov prebieha celé. Za náš klub nastúpilo 6 borcov. Týchto ťažkých, tvrdých bojov, niektorí mali prvé zápasy svoje zo začiatku a niektorí skúsenejší. Tí skúsenejší nám povyhrávali, ako sme predpokladali, majstrov Slovenska, takže máme 2 zlaté, 2 strieborné a 1 bronzovú medailu. Tí najlepší boxeri si v rôznych váhových kategóriách odniesli medailu a pohár. Ako už spomínal Michal Jurkovič, ani Holíčania nezostali na turnaji bez cenných kovov. O tie najzácnejšie sa postarali Sebastian Chocholáček v kategórii do 54 kg a Kristián Harasník v kategórii do 48 kg. Pre Sebastiána išlo v poradí už o 5. titul majstra Slovenska. Po finále zdolal Richarda Zubka zo Ždane. To je tvoj prvý majstrovský titul Slovenska, alebo už máš viacej? 6. majstrovstvá Slovenska a 5. titul. Koľko máš za sebou víťazných zápasov? Nepočítam to, ale cez 60 zápasov mám a tak 20 prohier. A super bol aký? Dal si ho KO, lebo si ho dal na body? Prvé kolo RSC na spodok a dobrý bol super. Aj Kristián Harasník si so svojím súperom taktiež poradil už v prvom kole a získal do zbierky svoj 5. titul. Prvé majstrovstvá už 5. krát som zvíťazil. Takže 5 titulov majstra Slovenska a aký bol súper? Súper bol dobrý, dalo sa, mohol byť aj lepší. Výsledok v prvom kole som dal RSC. Strieborné medaily si vybojovali Štefan Herák v kategórii do 66 kg a Romana Danielová medzi mladšími dorastenkami do 48 kg. Romanka vo finálovom dueli urputne bojovala, ale napokon bola nad jej síly Eliška Rexová z Beluše. Boli to tvoje prvé majstrovstvá Slovenska, alebo už si niekedy boxoval o titul majsterky Slovenska? Prvé, myslím. A prehrala si na body, alebo? Asi prvé koli. Zo zisku medaily sa mohol v kategórii mladších žiakov do 35 kg tešiť aj Justin Zabadal na svojom premiérovom šampionáte. Súboj o tretie miesto uspel nad Dominikom Marekom z Beluše. Toto boli moje prvé majstrovstvá. Získal som už 6 medailí dokopy. Organizátori z box klubu mohli byť po dvojdňových majstrovstvách spokojní. Jednak s hladkým priebehom celého podujatia a jednak zo skutočnosti, že ich mladí zverejci sú veľkým prísľubom do budúcna a aj oni môžu nadviazať na kariéru ďalšieho úspešného holíckeho boxera Kristiána Daniela.